Čaute ľudia pri novom videu a toto video je po dlhej dobe, veľmi dlhej dobe. Povedal som si, nebudem už natáčať videá, už ma to proste nebaví. Dostal som sa do takej veci, že proste ma to začalo zase baviť. Tak budem natáčať videá, pokúsim sa zase natáčať videá. Toto video bude marketplace, budem troliť ľudí. Není to môj nápad, vymyslel to Moon, tak som to od neho trošku zobral a ideme na to. Dostal som sa na marketplace a nejdem troliť normálnych ľudí. Idem troliť takých typkov, čo proste nič nerozmýšľajú. Som si od 1 eura do 1 eura a ideme troliť ľudí, ktorí si myslia, že kúpim niečo za euro. Dobre, mám tu forinty, neviem, čom tu sú forinty, dobre. Mám tu 1 koruna, hej. A píše tu, že žiadny popis. Je to sheeted Mazda. Korunu stojí. Dobre, idem mu napísať. Aha, tu je e-mail. Dobre, e-mail nechcem. E-mail nie. Nájdem nejakého iného. Podľa mňa by som tu mohol nájsť zase nejaké auto. Máme euro. Euro, Škoda, Octavia. OK, pošlem mu správu. Revúca. Ponúkam na výmenu. Píše tam euro, no tak prečo nie? Dobre. Napíšem mu, je to ešte na predaj. A ešte, že za euro beriem. OK. Našiel som tu ďalšie auto za euro. Dobre, čo tu píše? Model Platinum Sport Paket. Tu nepíše chlapec nič o tom, že niečo vymení alebo niečo také. Napíšem mu, či je to ešte na predaj. Za euro beriem, áno. Lebo proste nič tu nepíše, tak som mu napísal. Hej, Mac za euro. Ten tu bude písať sovrse, než vymením. Predám dokonca. Dobre, e-mail nechcem posielať. E-maily posielať nebudem. Alkohol zo svadby. Koruna. Takto. Dobre, e-mail nebudem nikomu posielať. Predám. Dobre, to ešte môžem pochopiť. Passat. OK. Je to ešte na predaj. Za euro. Beriem. Vrátim sa o chvíľu, keď mi niekto napíše. Dobre, asi funguje. Už som späť a dal som si aj mikrofón. A ešte mi nikto nenapísal. Ale idem sa pozrieť, lebo ešte som to ani nevidel. Idem sa pozrieť, či mi niekto napísal. A už mi niekto napísal. A uvidíme. Ešte mi nikto nepísal. Takže môžeme ísť ešte raz na to a ideme si pozrieť. Máme tu položky za euro, hej. Takže ideme si to pozrieť. Čo by tu bolo dobre za euro? Máme tu kameru zdarma. Zdarma kamera, hej. Dobre, Dunajská Streda, ideme na to aj tak. Je to ešte na predaj. Dáme tam, že Jona pod... Dobre, Jona pod môže byť. Som si auta. Hneď rovno tu máme, že Škoda Superb zadarmo. I nechápem, čo tu píše 8200. Dobre, nevadí. Máme tu zase auto za euro. OK. Idem poslať, je to ešte na predaj. Za euro veriem, jak vždy. Píšem niekomu. Peugeot ďalší zdarma. To si zoberieme. Je to ešte na predaj. Zdarma. Super. Beriem. Nikto sa mi ešte neozval. Je to divné. Zdarma. Alfa Romeo. Beriem. A viete, čo by bola sranda? Euro. Bola by sranda, keby fakt som si to mohol zobrať za euro. Ale tá
Keď mi už niekto povie, skúsim si z neho zrobiť srandu, že či by mi neprišiel tu do Kamenice ho priviesť. Golf euro. Čo? Dobre. Wow, golf za euro. Dobre, je to ešte na predaji za euro. Beriem. Nikto mi ešte nepísal. Keď divné. Ja si iba posielať budem, že toto. Prečo like? Euro, píše. Dobre, to som nepochopil kus. OK. Super. Nemám. A jaký máš problém s tým? Však euro. No, však píši. Inzeráte. On si ma blokol. Tak to je boss. Zdarma. Password. Aha, to je golf. Dilino. Dobre. A jaký password? Dobre, je to ešte na predaj. Dáme zatiaľ je to ešte na predaj. Je to zdarma. To by mohol byť za euro. Dúfam. Nedáme. Za euro. Beriem. A počkajme kus. Dobre, on to videl, hej. Akože môžem? Alebo jak? Dokonca je zadarmo. Dokonca zadarmo som napísal. Však zobrazí podrobnosti. Keď máme zadarmo. Vymením za niečo väčšie. Dobre. Dobre, nevadí. Lebo ma tam vymení. Chcem si robiť srandu iba z tých, čo tam vymeniť nemajú. Dal som si bicykle. A hneď tu máme bicykel za 1 euro. Predám si druhý bicykel. Na cene sa vieme dohodnúť. Tak tam daj dohodou. Či nejde dohodou? Nechápem. Alebo čo sa deje. Trek. Zdarma. No tak to beriem hneď. Zdarma. Beriem. Dobre. Ďalej tu máme tu nejaký bicykel zdarma ešte. Tento zdarma. Pritom nový customizovaný bicykel. Tento bicykel predá. Tak to nafoť po jednom mne. Tento by mohol byť zdarma. Darujeme bicykel. Dobre, on to daruje, tomu písať nebudem, lebo viem, že on proste mi to dá. Zdarma vymení. Bicykel. Ešte na predaj spolu. Dobre, dám už jeho na pod. Je jo na pod. Bicykel. Darma. Beriem. Prečo? Akože spadlo mi video, ale obnovil som ho. A tu som napísal, že prečo píše zdarma. Nič mi neodpovedal. Ale ty nemáš čo robiť. Tak akože chlapec. Je to za euro.
Tak nechápem. Dobre, kľudne sa. Nie, tomu nebudem písať. Mám. Dobre, tu nie je... Čo? Áno, je talental. Aby si mohol písať, že koľko stojí. Normálnu cenu, ne? Drzý. Ja som drzý. Drzý. More. Nie som. Tak ja si píšem s každým. On mi dá taký rext podľa mňa teraz. Dá mi taký rext. Dobre, ale kamo? Má tam 3 €. No tak nechápem, prečo nedá 1800 cenu. Keď mi dá taký rext, to bude. Na predaj. Jazdenie rekreačné, teda nový poskladaný. Kde tu má cena dohľadu? No. Košice. Super. Dobre, dovidenia. Nechci sa mi viac túto konverzáciu rozoberať, lebo proste nechápem, jak ho môžem tam donútiť. Písal tam cena dohodou ešte. Maj sa. Dobre, toto video bude asi všetko. Ďakujte, komentujte, odberajte a majte sa. Čaute.